Vladimír Putin. Môj život. Časť 1. Mesto, ktoré nikdy nezabudlo. Меня зовут Владимир Владимирович Путин. Я сейчас президентом России. Volám sa Vladimír Vladimirovič Putin a som prezidentom Ruskej federácie. Rozhodol som sa rozpovedať vám svoj príbeh. Nie preto, že by som sa považoval za výnimočného človeka, ale preto, lebo každý príbeh, ak je vyrozprávaný úprimne, môže pomôcť pochopiť niečo dôležité. A ja chcem, aby ste pochopili, odkiaľ som prišiel. Nie odkiaľ v zmysle politickej kariéry, nie odkiaľ v zmysle moci a funkcií, ale odkiaľ v tom najhlbšom, najľudskejšom zmysle slova. Z akej zeme, z akého mesta, z akej rodiny, z akej bolesti a z akej lásky som vyrástol. Keď sa ľudia pýtajú, odkiaľ pochádzam, zvyčajne poviem jednoducho z Leningradu. Ale to slovo Leningrad nie je len názov mesta. Je to celý svet. Je to príbeh miliónov ľudí, ktorí prežili niečo nepredstaviteľné a potom z toho nepredstaviteľného vybudovali svoje životy, vychovali deti a nikdy, naozaj nikdy sa nesťažovali. Leningrad nie je len miesto na mape. Je to stav duše. A ja som dieťaťom tohto stavu. Ale než budem hovoriť o sebe, musím hovoriť o tých, ktorí boli predo mnou. Lebo človek nie je strom, ktorý vyrastie sám zo seba. Človek je pokračovaním tých, čo tu boli pred ním, a bez pochopenia ich osudov nemôžete pochopiť ten jeho. Začnem svojím starým otcom. Volal sa Spiridon Ivanovič Putin. Narodil sa v roku 1879 v malej ruskej dedine Pominovo v Tverskom kraji. Bol to jednoduchý vidiecký muž z roľníckej rodiny. Človek, ktorý nemal veľké vzdelanie, ale mal niečo iné. Niečo, čo sa nedá naučiť v školách. Mal šikovné ruky a pokoru pracovitého človeka. Stal sa kuchárom. A nebol to hociaký kuchár. Osud má niekedy zvláštny zmysel pre humor. Z jednoduchého dedinského chlapca sa postupom času stal osobný kuchár najvplyvnejších ľudí 20. storočia. Spiridon varil pre Vladimíra Iliča Lenina. Áno, pre zakladateľa Sovietskeho zväzu. Pripravoval mu jedlá, stál v jeho kuchyni, bol prítomný v jeho bezprostrednej blízkosti v čase, keď sa formovali dejiny celej krajiny. A keď Lenin zomrel, starý otec ostal v službe. Varil ďalej, tentokrát pre Josifa Vysarionoviča Stalina. Neskôr, v posledných rokoch svojho aktívneho pôsobenia, pracoval aj v sanatóriu Moskovského mestského výboru strany v Ilínskom. Keď o tom dnes premýšľam, udivuje ma predovšetkým jedna vec. Starý otec prežil. V dobe, keď ľudia umierali za nesprávne slovo, za pohľad, za to, že sa ocitli v blízkosti niekoho, kto upadol do nemilosti, Spiridon prežil. Prežil Lenina, prežil Stalina, prežil čistky, prežil vojnu. A ja si myslím, že viem prečo. Bol to tichý človek. Nie preto, že by nemal čo povedať, ale preto, lebo pochopil niečo, čo väčšina ľudí nepochopí ani za celý život. Že v určitých dobách je močanie formou múdrosti a zbytočné reči sú formou samovraždy. Stretol som starého otca len ako malý chlapec. Zomrel v roku 1965, keď som mal 12 rokov. Moje spomienky na neho sú útržkovité, ale niektoré sú prekvapivo ostré. Pamätám si jeho ruky. Veľké, ošúchané ruky kuchára s krátkými silnými prstami. Ruky, ktoré celý život pracovali. Keď ma pohľadil po hlave, cítil som na koži ich drsnosť a zároveň akúsi nečakanú jemnosť. Ako by tie ruky vedeli robiť dve veci naraz. Byť silné a zároveň byť nežné. Možno to je dedičstvo, ktoré som od neho dostal, hoci vtedy som si to ešte neuvedomoval. O živote môjho starého otca sa u nás doma veľa nehovorilo. Nie preto, že by sa zaň rodina hanbila, práve naopak. Ale v tej dobe sa o takýchto veciach jednoducho nerozprávalo. Byť blízky k štátnej moci bola dvojsečná zbraň. Mohla byť zdrojom hrdosti, ale aj zdrojom nebezpečenstva. A moji rodičia, ako väčšina ľudí ich generácie, si osvojili jednoduchý životný princíp. Čím menej pozornosti na seba priťahujete, tým lepšie. Ale poďme ďalej. Od starého otca k otcovi.
Môj otec sa volal Vladimír Spiridonovič Putin. Narodil sa v októbri 1911 v Petrohrade, teda v meste, ktoré v rôznych obdobiach nieslo rôzne mená. Petrohrad, Petrograd, Leningrad a dnes zase Petrohrad. Sám fakt, že jedno mesto muselo niekoľkokrát zmeniť meno, vám veľa povie o búrlivosti ruskej histórie 20. storočia. Otec bol iný typ človeka ako starý otec. Kým Spiridon bol tichý z vypočítavej múdrosti, otec bol tichý zo svojej podstaty. Bol to muž mála slov, priamých pohľadov a pevného stisku ruky. Nebol vzdelaný v akademickom zmysle slova. Bol robotník, celý život pracoval v továrni, vo vagónovom závode. Ale mal niečo, čo ja považujem za dôležitejšie než akýkoľvek diplom. Mal charakter. A ten charakter bol vytvarovaný niečím, o čom budem teraz hovoriť, pretože bez toho sa nedá pochopiť nič z toho, čo nasledovalo. Vojna. Keď v júni 1941 nacistické Nemecko napadlo Sovietský zväz, otec mal 30 rokov. Narukoval. Bol zaradený k ničiacej čate NKVD, teda k špeciálnym jednotkám, ktoré operovali za nepriateľskými líniami. Ich úlohou bolo ničiť mosty, zásobárne, komunikačné linky, jednoducho robiť nepriateľovi peklo v jeho vlastnom tyle. Bola to mimoriadne nebezpečná práca. Z jeho oddielu, ktorý mal pôvodne 28 mužov, prežili len 4. Otec bol jedným z nich. Ale prežil len tak. Stalo sa to pri Neve, na mieste, ktoré vojaci poznajú pod menom Nevský piatačok, čo by sa dalo voľne preložiť ako Nevský malý kúsok zeme. Bol to úzky pás na brehu rieky Neva, veľký sotva ako niekoľko futbalových ihrísk, na ktorý sa sovietske jednotky pokúšali znovu a znovu dostať, aby prelomili nemecké obkľúčenie Leningradu. Boje tam boli tak strašné a tak krvavé, že sa to miesto stalo hrobom pre 100 000 mužov. Otec tam bol. A tam ho aj zasiali. Nemecký granát explodoval v jeho blízkosti a črepiny mu roztrhali obe nohy. Bol ťažko zranený. Odniesol ho spolubojovník, inak by tam zostal ležať a vykrvácal by ako desiatky iných okolo neho. Previezli ho do poľnej nemocnice a potom do Leningrádskej nemocnice, kde strávil mesiace. Nohy mu zachránili, ale otec až do konca života krýval. Jeho zničené nohy mu pripomínali vojnu pri každom kroku. Doslova. Až do posledného dňa jeho života. Nikdy sa nesťažoval. Ani raz som nepočul otca povedať niečo ako bolí ma to, alebo trpím, alebo je to nespravodlivé. Pre mňa ako pre malého chlapca bolo jeho krývanie jednoducho súčasťou toho, kým bol. Tak ako mal hnedé oči a krátko ostrihané vlasy, tak aj krýval. Bola to jeho vlastnosť, nie jeho slabosť. Až oveľa neskôr, keď som bol dosť starý na to, aby som pochopil, čo je vojna, som si uvedomil, aká obrovská sila sa skrývala v tom každodennom, mlčanlivom znášaní bolesti. Otec nehovoril o utrpení nie preto, že by ho necítil, ale preto, lebo to považoval za zbytočné. Čo by tým dosiahol? Bol živý. Mal ženu, mal prácu a neskôr mal aj syna. To bolo dosť. Pre muža, ktorý videl umierať 24 kamarátov z 28, to bolo viac než dosť. Ale ešte predtým, než sa dostanem k sebe, musím hovoriť o matke. A o matke sa nedá hovoriť bez toho, aby som sa nezmienil o blokáde. Moja matka sa volala Maria Ivanovna Putinová, rodená Šelomovová. Bola jednoduchá leningrádska žena, nenápadná, tichá, pracovitá. Nemala žiadne veľké ambície, žiadne sny o kariére. Chcela mať rodinu, chcela mať deti, chcela žiť normálny, pokojný život. Osud jej však nedoprial nič z toho ľahko. Všetko, čo mala, musela najprv prežiť a potom si to zaslúžiť utrpením, ktoré prekračuje hranice toho, čo si bežný človek dokáže predstaviť. Musím vám teraz hovoriť o blokáde Leningradu. Viem, že mnohí z vás o nej počuli, že poznáte základné fakty a čísla. Ale čísla sú len čísla. Čísla nebolia. Bolia príbehy. A
A príbeh mojej matky je jedným z miliónov príbehov, ktoré spolu tvoria to, čo sa nazýva blokáda. 8. septembra 1941 nemecké vojská spolu s fínskymi jednotkami na severe uzavreli Leningrad do kruhu. Úplne ho odrezali od okolitého sveta. Žiadne zásobovanie, žiadna evakuácia, žiadna pomoc. V meste bolo uväznených viac ako 2,5 milióna civilistov a niekoľko 100 000 vojakov. Nacistický plán bol jasný a neľudský. Mesto nedobývať, ale vyhladovať. Nechať ho pomaly vymrieť. A Leningrad začal zomierať. Pomaly. Strašne. Dôstojne. Prvá zima 1941 na 1942 bola najhoršia. Teploty klesali pod -30 stupňov. Zásoby potravín sa rýchlo minuli. Prídely chleba klesli na 125 gramov denne na osobu. 125 gramov. To je kúsok, ktorý sa zmestí na dlaň. A ten chlieb nebol skutočným chlebom. Bol zmiešaný s celulózou, s pilinami, s čímkoľvek, čo bolo po ruke. Ľudia jedli tapetové lepidlo, lebo obsahovalo škrob. Varili kožené remienky a opasky. Jedli mačky, psov, vtáky. A keď už nebolo ani toto, v tých najtemnejších chvíľach sa diali veci, o ktorých sa ani dnes nehovorí nahlas. Veci, za ktoré sa Leningrad nemusí hanbiť, lebo hanbí sa za ne ľudskosť sama. Ľudia umierali na uliciach, v bytoch, v rade na chlieb. Umierali v spánku, umierali pri chôdzi. Sadli si na lavičku a už nevstali. Mŕtve telá ležali na chodníkoch a tí, čo ešte žili, ich obchádzali, lebo nemali silu ich odniesť. V meste fungovali špeciálne oddiely, ktoré zbierali mŕtvych a odvážali ich na cintoríny, kde ich pochovávali do spoločných hrobov, lebo na individuálne hroby nebol čas, ani miesto, ani sila. Za 900 dní blokády zomrelo podľa rôznych odhadov od 600 000 do 1,5 milióna civilistov. Väčšina od hladu, nie od bômb, nie od striel, hoci aj tie padali denne, ale od hladu. Leningrad sa stal najväčším cintorínom v dejinách druhej svetovej vojny. A zároveň, a to je to, čo ma naplňa hrdosťou, sa stal najväčším príkladom ľudskej odolnosti, lebo mesto sa nevzdalo. Nevzdalo sa napriek hladu, mrazu, bombardovaniu, napriek tomu, že svet za múrmi obkľúčenia o ňom takmer zabudol. 900 dní, takmer 2,5 roka, ale mesto nekapitulovalo. Moja matka bola v meste počas celej blokády. Otec bol na fronte, zranený v nemocnici. Matka bola sama. A hľadovala rovnako ako všetci ostatní. Existuje príhoda, ktorú mi rodičia rozprávali a ktorá sa mi vrezala do pamäti tak hlboko, že ju cítim takmer fyzicky, hoci som pri nej nebol, hoci sa stala roky pred mojím narodením. Matka raz omdlela od hladu na ulici. Bola tak vychudnutá, tak slabá, že jej telo jednoducho vyplo. Ľudia okolo nej, sami na pokraji síl, si mysleli, že je mŕtva. Položili ju k ostatným mŕtvým telám na chodníku, k tým, čo čakali na odvoz. A vtedy sa prihodilo niečo, čo moja rodina vždy považovala za zázrak. Otec, hoci bol sám zranený a sotva chodil, sa nejakým spôsobom dozvedel, kde matka leží. Prišiel tam. Prešiel pomedzi mŕtve telá. A spoznal ju. Spoznal ju medzi mŕtvými. Naklonil sa k nej, zistil, že ešte dýcha a odniesol ju preč. Zachránil ju doslova spomedzi mŕtvych. Keď mi to rozprávali, nerozprávali to dramaticky. Nerobili z toho veľké gesto. Povedali to jednoducho, fakticky, takmer ľahostajne, ako sa hovoria veci, ktoré sú tak obrovské, že na ne neexistujú dostatočne silné slová. Ale ja som to počúval s pocitom, ktorý sa nedá pomenovať jedným slovom. Bola to zmes hrôzy, vďaky, obdivu a akéhosi hlbokého záväzku. Cítil som, že im dlhujem niečo, čo sa nedá splatiť. Nie preto, že by to odo mňa vyžadovali. Nikdy nič odo mňa nevyžadovali. Ale preto, lebo som pochopil, akú cenu zaplatili za to, aby som vôbec mohol existovať. A tu sa dostávam k niečomu, o čom hovorím len zriedka, lebo je to veľmi osobné.
Pred mojím narodením mala moja rodina 2 synov. 2 mojich starších bratov, ktorých som nikdy nespoznal. Prvý sa volal Albert. Zomrel v 30. rokoch 20. storočia ešte ako nemluvňa. Choroba, chudoba, nedostupná lekárska pomoc, všedná tragédia tej doby, keď detská úmrtnosť bola strašne vysoká a keď smrť malého dieťaťa, hoci bolestná, nebola ničím výnimočným. Pre mojich rodičov to však bola rana, ktorá sa nikdy celkom nezahojila. Druhý syn sa volal Viktor. Narodil sa v roku 1940, teda tesne pred vojnou. Keď prišla blokáda, bol ešte batoľa. Zomrel v roku 1942. Záškrt, podvýživa, zima. Mal len 2 roky. Bol pochovaný niekde v Leningrade v jednom z masových hrobov. Kde presne, to moji rodičia nikdy s istotou nezistili. V tých časoch sa záznamy neviedli dôsledne. Hroby sa kopali narýchlo, bez mien, bez krížov, len s číslami a aj tie sa časom stratili. Dlho som nad tým premýšľal. Čo to znamená mať bratov, ktorých ste nikdy nevideli? Ktorých tváre nepoznáte, ktorých hlasy ste nikdy nepočuli? Je to zvláštny, ťažko opísateľný pocit. Nie je to smútok v bežnom zmysle slova, pretože nemôžete smútiť za niekým, koho ste nepoznali. Je to skôr akýsi tieň, ktorý padá na váš život a na vaše vedomie o sebe samom. Viete, že pred vami boli iní. Viete, že keby oni prežili, váš život by bol úplne iný, alebo by možno vôbec nebol. A tak žijete s vedomím, že vaša existencia je do istej miery dôsledkom ich neexistencie. Nie je to príjemný pocit, ale je to pocit, ktorý vám dáva určitú vážnosť. Určitú zodpovednosť voči životu ako takému. Viem, že moji rodičia na Viktora mysleli často, najmä matka. Niekedy, keď si myslela, že ju nevidím, som zachytil na jej tvári výraz, ktorý nebol smútkom ani bolesťou, ale niečím hlbším, akýmsi nekonečným, tichým premýšľaním, ako by sa vnútorne rozprávala s niekým, kto nebol v miestnosti. Nikdy som sa jej neopýtal, na koho myslí. Nemusel som, vedel som to. A práve v tomto kontexte sa musíte pozerať na moje narodenie. 7. októbra 1952 som prišiel na svet v Leningrade. Moji rodičia mali v tom čase 41 a 43 rokov. Na tú dobu to bolo veľa. Bol som ich neskoré dieťa, ich tretí syn, ten, čo prišiel po 2, ktorí odišli. A bol som ich jediný syn. Leningrad v roku 1952 bol mestom, ktoré sa pomaly, pracovito a tvrdohlavo dvíhalo z ruín. Vojna sa skončila pred 7 rokmi, ale jej stopy boli viditeľné všade. Poškodené fasády domov, prázdne parcely, kde kedysi stáli budovy, zarastené priestranstvá, kde sa kedysi hrali deti a hlavne tie pohľady. Pohľady dospelých ľudí na uliciach, ktorých sa skrývala skúsenosť, o akej sa nehovorilo, ale ktorá bola prítomná v každom geste, v každom močaní, v každej reakcii na bežné veci. Keď niekto na ulici zahodil kúsok chleba, starší ľudia sa zastavili a pozerali naňho s výrazom, ktorý som ako dieťa nevedel prečítať, ale ktorý som neskôr pochopil. Bol to výraz ľudí, ktorí vedeli, čo je hlad. Skutočný hlad. Taký, pri ktorom zomierate. Náš byt bol v Baskovej uličke, dom číslo 12. Bol to typický leningradský činžiak, 5-poschodový, so šedou omietkou, s úzkým dvorom a s dlhými, poloosvetlenými chodbami. Bývali sme v tzv. Komunálnom byte. Pre tých, čo nepoznajú tento pojem, vysvetlím, čo to znamenalo. Komunálny byt bol byt, v ktorom žilo viacero rodín. Každá rodina mala svoju izbu, niekedy 2, ale kuchyňa bola spoločná, záchod bol spoločný, chodba bola spoločná. Kúpeľňa nebola žiadna, teplá voda nebola žiadna. V zime bolo v byte chladno a vlhko, steny sa potili, v rohoch občas rástla pleseň. Naša izba bola malá. Mal som ju v pamäti presne. Dvere, pri dverách vešiak, napravo posteľ rodičov, naľavo malá skriňa, pri okne stôl. Okno viedlo na dvor. Na ten dvor sa ešte vrátim, lebo bol dôležitý. Ale teraz chcem hovoriť o tom, čo pre mňa znamenal ten byt. Tá izba, ten priestor.
Bol to celý náš svet. V tom priestore sme jedli, spali, rozprávali sa, mlčali, čítali noviny, počúvali rádio. V tom priestore sa otec každé ráno obliekal do práce, matka pripravovala raňajky a ja som sa hral na dláške s hračkami, ktoré neboli kúpené v obchode, ale vyrobené z toho, čo bolo po ruke. Kúsok dreva, špagát, starý kľúč. Pre mňa to stačilo. Nevedel som, že existujú deti, ktoré majú vlastnú izbu, vlastné hračky, vlastný priestor. A keby som to vedel, myslím, že by ma to netrápilo. V detstve je normálne to, čo poznáte, a my sme poznali toto. V spoločnej kuchyni sa stretávali všetci obyvatelia bytu. Boli tam ďalšie rodiny, každá so svojím príbehom, so svojimi zvykmi, so svojou vôňou jedla. Kuchyňa bola miestom stretnutí, ale aj miestom napätia. Keď žije viac rodín na jednom mieste, konflikty sú nevyhnutné. Kto zaberá sporák príliš dlho, kto necháva špinavý riad, kto robí hluk neskoro v noci. Drobné, každodenné trenice, ktoré sami o sebe neboli ničím dramatickým, ale ktoré v priebehu rokov mohli prerásť do skutočnej nevraživosti. Moji rodičia sa snažili žiť pokojne. Matka bola typ, ktorý sa konfliktom vyhýba nie zo slabosti, ale z múdrosti. Vedela, že hádka so susedom v spoločnej kuchyni nič nevyrieši, len otrávi vzduch, a tak radšej mlčala, ustúpila, upratala po sebe a šla do svojej izby. Otec bol rovnaký, len s tým rozdielom, že jeho mlčanie nebolo ústretové, ale autoritatívne. Keď vošiel do kuchyne, ľudia stíchli. Nie preto, že by sa ho báli, ale mali k nemu rešpekt. Bol to vojnový veterán s chromou nohou a s pohľadom, ktorý hovoril jasne: nechajte ma na pokoji a ja nechám na pokoji vás. V tomto prostredí som vyrastal a bolo to dobré prostredie. Nie pohodlné, nie bohaté, nie ľahké, ale dobré. Lebo ma naučilo veci, ktoré by ma nenaučilo žiadne bohatstvo. Naučilo ma, že priestor je vzácny a treba si ho chrániť. Že s ľuďmi treba vychádzať, aj keď nie sú dokonalí. Že ticho je niekedy hodnotnejšie ako reč. A že dôstojnosť nesúvisí s tým, koľko izieb máte v byte, ale s tým, ako sa správate v tej jednej, ktorú máte. Ale chcem sa vrátiť k rodičom. K tomu, ako ma vychovávali. Otec bol prísny, ale nie krutý. Nikdy ma neudrel. V tej dobe to nebolo samozrejmé, veľa otcov bilo svoje deti. Považovalo sa to za normálnu súčasť výchovy. Môj otec nie. Trestal ma pohľadom. A ten pohľad bol dostatočný. Keď som niečo vyviedol, a vyviedol som toho dosť, stačilo, aby sa na mňa pozrel určitým spôsobom, s tým svojím tichým, pevným, mierne sklamaným výrazom, a ja som vedel, že som prekročil hranicu. Nepotreboval kričať. Nepotreboval hroziť. Ten pohľad bol jasnejší ako akékoľvek slová. Matka bola jemnejšia, ale v istom zmysle ešte silnejšia. Jej sila bola iná ako otcova. Otcova sila bola viditeľná, vonkajšia, ako múr. Matkina sila bola vnútorná, tichá, nevyčerpateľná. Bola to sila ženy, ktorá prežila blokádu, ktorá stratila dieťa, ktorá bola vytiahnutá spomedzi mŕtvych a napriek tomu sa každé ráno zobudila, obliekla sa a šla ďalej. Bez sťažovania, bez sebaľútosti, bez akéhokoľvek náznaku, že si zaslúži viac, než dostáva. Matka celý život pracovala na fyzicky náročných pozíciách. Bola v továrni, neskôr pracovala ako upratovačka, ako strážkyňa, ako sanitárka. Brala, čo bolo. Žiadna práca jej nebola pod úroveň. Nikdy som nepočul, že by povedala niečo ako toto si nezaslúžim, alebo toto je pod moju dôstojnosť. Jej dôstojnosť nebola v tom, čo robila, ale v tom, ako to robila. A robila všetko dôkladne, poctivo, bez reptania. Domov sa vracala unavená, ale vždy bolo navarené. Vždy bolo upratané. Vždy tam bola ona. To posledné bolo najdôležitejšie. V detstve potrebujete vedieť, že keď prídete domov, niekto tam bude. Niekto, kto vás čaká. Niekto, pre koho ste dôležitý, nie preto, čo robíte,
ale preto, kým ste. Matka tam bola vždy. A to mi dalo istotu, z ktorej som čerpal celý život. Chcem vám povedať ešte jednu vec o matke. Vec, ktorá je pre mňa veľmi osobná. Matka bola veriacou ženou. V krajine, kde bol ateizmus štátnou doktrínou. V dobe, keď náboženstvo bolo oficiálne potláčané. Keď kostoly boli zatvárané alebo rušené. Keď sa veriaci človek vystavoval riziku posmechu, nepochopenia a dokonca aj profesionálnych následkov. V rodine, kde otec bol presvedčeným členom komunistickej strany a viera bola v priamom rozpore s jeho svetonázorom. V tomto všetkom matka potichu nezlomne verila. Chodila do kostola, keď mohla. Nie okázalo, nie demonštratívne. Ticho, diskrétne. Tak, ako robila všetko. Modlila sa. A keď som bol ešte malý chlapec, nechala ma tajne pokrstiť. Bez vedomia otca. Vzala ma do pravoslávneho kostola a dala ma pokrstiť. Kríž, ktorý mi vtedy zavesili na krk, nosím ešte dodnes. Keď mi o tom neskôr rozprávala, robila to s tým svojím tichým, pokojným úsmevom, ktorý mám spojený výlučne s ňou. Nebol to úsmev víťazstva ani vzdoru. Bol to úsmev ženy, ktorá urobila to, čo považovala za správne a nepotrebovala na to súhlas nikoho. Ani manžela, ani strany, ani štátu. A otec? Vedel o tom? Myslím, že vedel. Alebo aspoň tušil. Ale nikdy to nenamietal. Možno to bol jeho spôsob, ako dať matke priestor na niečo, čo bolo len jej. Možno to bol jeho spôsob, ako mi mlčky darovať slobodu. Ťažko povedať. Otec bol zložitý človek a niektoré jeho rozhodnutia zostali navždy zahalené v tom jeho typickom, nepriepustnom mlčaní. Viera pre mňa dodnes nie je otázkou dogmy ani inštitúcie. Je to niečo vnútorné, osobné, niečo, čo som dostal od matky ako dar a čo si nesiem so sebou bez potreby o tom hovoriť na verejnosti. Niektorí ľudia si myslia, že viera je slabosť, že je to známka iracionálneho človeka. Ja si myslím opak. Myslím si, že viera je forma sily, ktorú väčšina ľudí nevidí, kým ju nepotrebuje. A moja matka, žena, ktorá prežila blokádu, bola najsilnejším človekom, akého som poznal. Ak ona verila, potom viera nemôže byť slabosťou. Ale vráťme sa do Leningradu môjho detstva. K tomu mestu, ktoré ma formovalo. Leningrad bol v 50. a 60. rokoch mestom protikladov. Na jednej strane impozantné paláce, široké bulváre, nábrežie rieky Nevy, Ermitáž, Izákov chrám, Petropavlovská pevnosť. Veľkoleposť, ktorá pretrvala vojnu, hoci poranená a ošarpaná. Na druhej strane chudoba, šeť, preplnené byty, fronty na základné potraviny, deti bez topánok na dvoroch. Ja som to mesto miloval. Miloval som ho tak, ako miluje dieťa miesto, kde sa narodilo, bez kritického odstupu, bez porovnávania, úplne a bezpodmienečne. Chodil som po jeho uliciach a cítil som niečo, čomu som vtedy nevedel dať meno. Dnes viem, že to bola hrdosť. Toto mesto odmietlo kapitulovať. Toto mesto znieslo 900 dní obkľúčenia a nezlomilo sa. A ja som bol jeho dieťaťom. Neva bola vždy studená a sivá. Aj v lete mala v sebe niečo prísne, niečo, čo vás nepozývalo k bezstarostnosti. Mosty sa dvíhali v noci a ja som ako chlapec stával na nábreží a pozeral som, ako sa obrovské kovové konštrukcie pomaly, majestátne zdvíhajú k nebu, aby mohli preplávať lode. Bolo to pre mňa ako kúzlo. Každú noc rovnaké a za každým úchvatné. A potom boli biele noci. Ten zvláštny leningradský fenomén, keď v júni slnko prakticky nezapadá, keď je o polnoci svetlo ako za súmraku a vzduch má tú zvláštnu perlovú kvalitu, akú nemá nikde inde na svete. Počas bielých nocí sme sa my, deti, hrali na dvoroch až do neskorých hodín, kým nás rodičia nedohnali domov. A aj potom, keď som ležal v posteli, svetlo prenikalo cez záclony a ja som nemohol zaspať. Nie preto, že by som nechcel, ale preto, lebo mesto vonku žilo a ja som chcel žiť s ním. Toto mesto mi dalo viac, než som si vtedy uvedomoval. Dalo mi pochopenie pre to, čo znamená odolnosť. Nie ako abstraktný pojem z učebníc, ale ako každodennú prax.
Odolnosť je, keď žijete v byte bez teplej vody a nekričíte, že je to nespravodlivé. Odolnosť je, keď váš otec skrýva a vy sa nepýtate prečo, lebo viete, že odpoveď by bolela viac než otázka. Odolnosť je, keď vaša matka vstáva každé ráno o 5:00, ide do práce a večer varí večeru a nikdy ani raz sa nepýta, prečo práve ona. Toto mi dal Leningrad. Toto mi dali moji rodičia. A s týmto som vstúpil do sveta. Na dvor. Na ten leningradský dvor, ktorý bol mojou skutočnou prvou školou života. Ale o tom vám budem rozprávať na budúce. Lebo dvor si zaslúži vlastný príbeh. Bolo to miesto, kde som sa naučil veci, ktoré ma pripravili na všetko, čo prišlo potom. Na judo, na školu, na KGB, na politiku, na prezidentský úrad. Všetko sa v istom zmysle začalo na tom dvore. Medzi zašpinenými múrmi a polámanými lavičkami. Medzi deťmi, ktoré boli rovnako tvrdé a rovnako krehké ako ja. Ale to je príbeh na inokedy. Zatiaľ len toľko. Narodil som sa do rodiny, ktorá prežila to najhoršie, čo 20. storočie mohlo ponúknuť. Z tejto skúsenosti som zdedil niečo, čo považujem za najcennejšie dedičstvo. Vedomie, že život nie je samozrejmosť. Že každý deň, keď sa ráno zobudíte, je dar. A že tento dar si treba zaslúžiť tým, že žijete dôstojne, pracujete poctivo a nikdy, za žiadnych okolností, sa nevzdávate. Toto som sa naučil nie z kníh. Toto som sa naučil z pohľadov svojich rodičov, z ich mlčania, z ich jaziev a z ich tichej, nezlomnej lásky. A s tým vám zatiaľ ďakujem za pozornosť.